Ahojte všetci priatelia, ste na kanáli. Dnes vám ukážem, čo robiť, ak sa vám nedarí stiahnuť aplikáciu v App Store. Prejdite do nastavení, potom do Screen Time. Tu kliknite na obmedzenia obsahu a súkromia a povoľte ich. Následne nájdete sekciu Nákupy v iTunes a App Store. Uistite sa, že inštalácia aplikácií je povolená. Skontrolujte tiež, či sú povolené všetky potrebné programy a funkcie. Potom otvorte App Store a uistite sa, že je povolené sťahovanie aplikácií. Ak to nepomôže, skúste na 15 sekúnd zapnúť režim v lietadle. Ak ani to nepomôže, reštartujte telefón podržaním tlačidla napájania a kolískového ovládača hlasitosti. To je všetko. S vami bol Velár. Dovidenia všetci.